10. mája sa v Holíči zišli deti z detských domovov Trnavského a Bratislavského kraja na 27. ročníku športových hier. Účastníkov privítala v areáli holíckeho zariadenia jeho riaditeľka Denisa Gruberová. Pozdraviť a popriať veľa športových úspechov prišli súťažiacim aj prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová a primátor Holíča Zdenko Čambal. Prvá časť súťažného podujatia sa odohrala na štadióne TJ Iskra. 86 detí z 9 domovov, chlapci i dievčatá, si postupne zmerali sily v atletických disciplínach. Jednotlivci pretekali v behu na 60, 100, 300, 800 a 1500 metrov. Silu kolektívov preverili štafetové behy na 4x100 metrov. Zvlášť pre chlapcov bol určený turnaj v minifutbale. Celok holíckeho domova sa v silnej konkurencii svojich súperov nestratil a obsadil celkové tretie miesto. Športové hry sa potom presunuli do areálu základnej školy na Školskej ulici. Súťažiaci tu mohli predviesť svoju fyzickú kondíciu vo vrhu guľov a v skoku do diaľky. V obidvoch disciplínach dominovali žiaci holíckeho domova. Vo vrhu guľov medzi dievčatami zvíťazila Monika Stojková. V kategórii chlapcov vyhral Vladislav Ciriak. V skoku do diaľky obsadili druhé a tretie miesto Dušan Vašek a Demetrio Kuruc. Domáci vybojovali medaily aj v ďalších atletických disciplínach. V behu na 60 metrov obsadila Rebeka Sendecká druhú priečku. Štefánia Kurucová si odniesla cenu za tretie miesto. Druhé miesta obsadili zhodne družstva starších holíckych chlapcov i dievčat v štafete na 4x100 metrov. Najväčší úspech získali v tejto disciplíne mladší chlapci holíckeho domova, ktorí vybojovali prvenstvo. Detský domov Holíč dosiahol zo všetkých súťažných disciplín najvyšší bodový zisk a stal sa celkovým víťazom športových hier. Holíčania tak budú môcť potvrdiť svoje kvality na júnovej celoslovenskej súťaži v Čilistove pri Šamoríne.